Poď so mnou robiť Mary Kay. Poď do toho. Výzva k akcii. Poď teraz do toho, teraz to spravme. Nemáš čo stratiť. Veď tu môžeš jedine získať. Čo najhoršie sa ti môže stať, ak to proste skúsiš. Ty ani netušíš, aké obrovské dvere sa ti práve otvárajú. Poď do toho, postupne sa všetko naučíš. Toto je príležitosť tvojho života. Čo ty vieš? Možno som ti prišla do života, aby som ti priniesla príležitosť, po ktorej niekde v kútiku duše túžiš. Len si nevedela, že to je Mary Kay. Možno je Mary Kay oveľa viac, než si predstavuješ. Ty ani netušíš. Ty si múdra žena a múdra žena si najskôr vypočuje, kým povie nie. Nikdy nezistíš, čo ti to môže priniesť, ak to neskúsiš. Možno máš o Mary Kay len skreslený pohľad. Keby si ju videla tak, ako ja a zažívala by si to, čo ja, tak nikdy nepovieš nie. Všetko sa naučíš. Krok po kroku a tvojim tempom. A milé dámy, my to dáme. My všetky máme na to, aby sme mali obrovské týmy, plné žien, ktoré chcú v živote viac, ale najskôr to musíme chcieť my. Želám vám krásne, úžasné 2 dní a ďakujem, že to s vami môžem byť. Ste úžasné, mám rád.